budeme natáčať s niekým vo väzení. Sloboda. No poď. Ninka. Volá sa Ninka. Sloboda. Dobre, a my sme sa vtedy ešte dávnejšie rozhodli, že natočíme taký klip. Nie klip, či to hovorím klip. Natočíme video, ktoré sa budeme hrať s vlastmi. Napríklad. Ale teraz už sa nám to niekde nepodarilo nakamerovať. No, tak už sme tak hotové. Ninka mi urobila nejaký takýto cop. Si ešte naznačím. A ona jej... Ja som urobila ľudské leská. Zlato lieta ako v tej klame, jak padali tie tehle, jak sme roztrhli. Ja som urobila ľudské... Takýto. Cop. A Ninka mala už od mami nejakú takú pipidlú pančuku. Ne, ja som mala trdol, ale ja som si ho rozpustila. No hej. Asi 5 rokov v tom väzení. Dlho. A na tréningy som ste ma iba púšťali a potom hneď späť. Ne. Viete, čo som videla za video? Že niekto niekomu nastrikal to... Ne, to nebolo video, to bolo naozaj. Neviem si. Nie, to je žvačka. Žvačková. Ja. Som si to striekla do... Aj vás. Dobre. Takže toto bolo naše video také kratučké, takže koniec.